Takže vítajte pri hre Shakes and Fidget. Určite veľa z vás ju pozná, je to dosť známa hra. Lietajúci kríž tam má pro tebe tvoj život nemá žiadny význam. Tak to si zoberieme. Áno, uletilo nám to. Takže podzemkov ešte nemáme. Až od 10 level. Dáme si nejakú, alebo na niekoho zautočíme v arene. Nie, nerušíme ho. Zrušíme ho. Dáme si, my sme 49 000, tak skúsime šťastie, 40, raz, 2, 3. Dáme si na 40 000. Dajme nejakú trojku. Jo, to je dobrý. Ešte nejakého. Určite sa nájde nejakého pošťastí, nájsť nejakého slabšieho. A to by vyšlo. Dobre, je o level vyššie. Bol dokonca o jeden. Dobre, tak ten pôjde. 11 života. Dobre. Pozrieme si, ako je prvý. Aha, Demonko. Jaj. Demonko, ináč dobrý youtuber. Páči sa mi jeho videa, skoro všetky, kúkam, asi pred mesiacom som ho našiel. Počkajte, prosím. Takže, vítajte späť. Musel som to na chvíľku streamovať, lebo môj pes štekal. A to keď on šteká, to je fakt čosi hrozné. Ja aj dole hlubiček. No, to by sme mohli niekedy navštíviť, aj navštívime. Dáme si hospodku. V hospode si niečo nájdeme. Čo také? Čo najviac skúseností? Toto? Alebo toto si dáme trendy, nech to máme rýchlo. Takže to hodím strich. Tak dobre, už to máme. Som zvedavý, proti komu pôjdeme. A ináč dobre, páči sa mi to, je mi trošku toto vodníča, keď niekedy nájdete. Nejakú dáme si. My máme lepšiu. To sa mi to fakt dobrá. No, na môj level, no dobrá ako teraz. Hospodka. Tak asi viem čo. Toto si Aha, našťastí. Pekne. Inteligence plus 2. Tu máme. Máme. Tak ja si tento dám preč. Zruším si ho. Zbrojírna. Tuto není moc také dobré. Také slabšie sú tu. Ale zboží. No nič moc. Skoro vezím, že ešte jedno si dáme. Brnení 6. Ježiš, dobre, Brnení 1, máme lepšie. A tieto sú 4 a zvyš... Aha, ešte aj inteligenciu. Nemám na výber. No dobre mám, ale tak sú fakt dobré. Dáme si aj toto si dáme. Toto všetko predáme. To vlastne málo, to sú slabé celkom nule, oproti tej mojej samozrejme. Dáme si úlohu. Asi túto. Lebo dono sa to dozadu celkom predá, či? Postava. Čiže ja sa dá to nepostava. Dáme túto. Dobre. Tak som späť. Už za chvíľku máme úlohu. Potom to si asi arena. Aha, 7 minút. Ešte dáme pár. Dáme arénu a to bude. Tamto asi potom ukončíme už. Toto som chcel. Kde to je? Aha, toto máte oné. Popísal na môj kanál. Takže postava a toto
Dáme si inteligenciu. Raz, dvakrát. 2. A ešte nám to vystačí. Ešte inteligenciu, vytrvalosť. Dobre, vytrvalosť. Aha, nejaký máme na inteligenciu. A čo nám také bude? Takže príjmeme tento. Ježiš, pardon, ja som zabudol, že ja som to... Tak už sme dobojovali. Poviem vám, čo sa stalo. Dal som jednu šulku, išiel dole. Náš hrybík yes. Máme aj hryby k tomu. Ešte si dáme jednu lovu. Ale kto... A táto bude dobrá. Tu si dáme. Tak, už sa nám končí hospodka. Maša. Koľko? 127. Fíha. Tomu pekne dali. Už máme arénu, dáme ešte postavu. A slúbil som, že... Neslúbil, ale dáme si ešte úroveň 4. Koľko nám chýba? 170. Arena pôjde nakoniec. 170. 177. A koľko presne potrebujem? 2, 60, 162, dobre. Tak dáme si ešte hospodku toto. Nech máme rýchlo z krku. Dobre, už sa to robí. Takže, strich. Takže som naspäť pri queste tajné prísady. Vlastne pri tom, čo sme minule spúšťali pred chvíľkou. 40. Vy to vidíte pred sekundou. To je dobré, ale... Stáva úroveň 4 konečne. Túto ho predáme. A to bude koniec. Dáme arénu. Nie, 40 000. Teraz už sa pripravíme tam. Už tam môžeme byť. 4. Ok, zautočíme na ňo. Prosím. Musíme dať do kritikova. Minus 3. Kokso. No, dobre. Tak už sme. Kde sme? Dobre. Tak sme sa aj pekne aj posunuli. Takže tuto sa ukončíme. Prase, na tom chodíme na cestách. No čo ísť z pešky, keď môžeme mať prase. Takže ako hovorím, toto už ukončíme. Dám si ešte questík. A tu bude koniec. Len tak pre informáciu, toto je také vedľajšie videjko, to je také nedôležité. Samozrejme budem v tom pokračovať, Chasing Fidget ma baví. A môj cieľ by bol dať 100 na ten let's play. Mám ešte jeden účet, tiež nájsť 27, ale to nebudem ukazovať. Treba. Toto pri Chasing Fidget sa uvidíme trošku neskôr, lebo predsa len čo môžem ukazovať tuto so 17 hubami na úroveň 4, hej, takže určite nezabudnite dať like, odber, bol by som fakt rád a tu je koniec. Počkať, ešte urobím, keď už to tak málo trvá, ešte počkáme 40 sekúnd, uvidíme sa ešte pri tom questíku. Tak ešte si pozrieme túto hospodku. Dobre, dole, ešte si nasadím to. No, to je lepšie. Dáme ho, predáme ho. Bo ešte si pozrieme zbrojírnu, ešte nové zboží si raz dáme. No, dobre, no, to môže byť. Ešte lepšie. Fíha, no. Dobre. Toto ukončím. Uvidíme sa pri ďalšom videjku a čaute.